Ahoj, takže vítejte pri špeciále na odberateľov. Toto som ja a bude to v štýle úplný random. Takže dúfam, že si to užijete. Fakt to bude random, na konci budete mať behind the scenes alebo čo sa dialo za natáčaním. Budem tu dávať úplné faily, všetko čo som nahrával a neodozdal, alebo úplne samé vole a tak. Takže ja idem zatiaľ robiť planking. Planking je fakt pecka. Kosoštvorec a.k.a. mobil. Približím si loďku a loďka sa kýve. 25 krát dick zoom. Ahoj, takže vítajte pri unboxingu tejto klávesnice Microsoft Sidewinder X4. Ježišmaria. Ja si dám zatiaľ tento cheeseburger z McDonaldu. Ups, spadol. A už je odbalený. Dobre. A odbalený to bude všetko aj super. A čo ti šlape? Je. Chvíľka na upratovanie. Jo. Hotovo. Ide sa renderovať. Ja som si nestihol zapchať uši. Fuj. Nedýcham. Práve idem nakresliť 1000. Je to. Dobre. Ahoj, takže vítajte pri špeciále na odberateľov. Toto som ja a bude to v štýle úplný random. Takže dúfam, že si to užijete. Takže stal sa väčší fail a viem, že nie som zaostrený. Takže na rade ukážka bytu. No, takže práve sa nachádzame v kuchyni, teda, no,
epická kuchyňa. Tu je špajza, kde veľmi rád lozím. Samozrejme chladnička. Niečo padlo. Tu je jedáleň. Vonku auta úplne prechádzajú a... Počkajte. No. Sili pokiaľ to bolo moc svetle. A... Statív. Foťák. Počkajte. So sexy. Obývačka. Tu som takto akože nahrával, to vidíte v behind the scenes na konci. Čo to je? Chodba, taká veľká, viete, aby som sa tu zmestil. Práve prichádzame do mojej izby. Tuto spávam. Ne, je to kúpeľňa pre úplne mimo tých ľudí. Takže spálňa. Ja. A moja izba. Telka mi zase niečo píše. Aha. Epický koberec. Epický objektív. Epická polička. Repráky. Reprák. Monitor. Reprák. Subwoofer. Tu je tá klávesnica. Počkajte, ja zhasnem a uvidíte tú klávesnicu. Takže ona. Tu mám všetkič tak. Tu je nová plazma ball. No, nová, počkajte. Je tu dosť svetlo, takže to není dobre vidieť. Ale inak je fakt epická. To vám môže potvrdiť Lau. Nepýtajte sa prečo. A tu je kejsa. A doporučujem, nekupujte ventilátory značky Airvan, alebo jak sa vyslovuje. Sú to čínske šity. A telka úplne zblbla. A áno, samozrejme medaile.